Bitcoin – revolúcia vo financiách. Ahojte nadšenci. Chcete sa dozvedieť o Bitcoine, ale neviete, kde začať? Ste na správnom mieste. Dnes odhalíme tajomstvá tejto digitálnej meny a ukážeme vám, prečo je taká revolučná. Bitcoin je digitálna mena, ktorá funguje bez centrálnej banky alebo jedného správcu. Predstavte si to ako digitálne zlato, ktoré môžete posielať komukoľvek na svete. Jeho popularita rastie vďaka decentralizácii a potenciálu pre vysoké zhodnotenie. Je to prvá decentralizovaná kryptomena, čo znamená, že žiadna vláda ani inštitúcia ju nekontroluje. To dáva ľuďom väčšiu kontrolu nad svojimi financiami. Navyše, jeho obmedzená ponuka, 21 miliónov bitcoinov, ho robí odolným voči inflácii. Bitcoin funguje na technológii blockchain, čo je verejná a distribuovaná databáza. Každá transakcia je zaznamenaná v bloku a tieto bloky sú spojené do reťazca blockchainu. To zaisťuje transparentnosť a bezpečnosť. Ťažba je proces, pri ktorom sa overujú nové transakcie a pridávajú sa do blockchainu. Ťažiari používajú výkonné počítače na riešenie zložitých matematických problémov. Za svoju prácu sú odmenení novými bitcoinmi. Bitcoin ponúka alternatívu k tradičným finančným systémom. Umožňuje rýchle a lacné medzinárodné platby bez sprostredkovateľov. To je obzvlášť užitočné pre ľudí v krajinách s nestabilnými menami. Okrem toho, Bitcoin má potenciál pre vysoké zhodnotenie. Hoci je volatilný, mnohí investori ho považujú za dlhodobú investíciu. Jeho obmedzená ponuka a rastúca popularita ho robia atraktívnym aktívom. Je dôležité si uvedomiť, že investovanie do Bitcoinu je spojené s rizikami. Jeho cena je veľmi volatilná a môže prudko klesnúť. Preto je dôležité investovať len toľko, koľko si môžete dovoliť stratiť. Regulácia Bitcoinu sa líši v rôznych krajinách. Niektoré krajiny ho podporujú, zatiaľ čo iné sú voči nemu skeptické. Je dôležité byť informovaný o právnych aspektoch Bitcoinu vo vašej krajine. Ak vás Bitcoin zaujal, môžete začať s malými sumami. Otvorte si účet na renomovanej kryptomenovej burze a kúpte si zlomok Bitcoinu. Dôležité je vzdelávať sa a sledovať trh. Nezabudnite na bezpečnosť. Používajte silné heslá a dvojfaktorovú autentifikáciu. Zvážte uloženie svojich bitcoinov v hardvérovej peňaženke pre väčšiu bezpečnosť. Bitcoin je fascinujúca technológia s obrovským potenciálom. Dúfame, že vám toto video pomohlo pochopiť základy Bitcoinu. Ak sa chcete dozvedieť viac, sledujte nás. Chcete sa dozvedieť viac o Bitcoine a kryptomenách? Prihláste sa na odber nášho kanála, lajknite toto video a zdieľajte ho s priateľmi. Začnite svoju cestu do sveta kryptomien ešte dnes.